Dobrý deň, v tomto krátkom videu, tak ako som vám v predchádzajúcom videu predstavil platformu Multicharts, vás oboznámim s jednotlivými funkciami DOMu. To znamená, pokiaľ ste si pripravili a stiahli platformu, mali by ste mať podobný screen alebo podobný obrázok platformy, ako mám ja. To znamená, začneme od DOMu. Čiže kliknite si na File, New, DOM. Máme tu základné nadstavenie DOMu. Ja vám ukážem, ako sa používajú jednotlivé funkcie v tomto prvom videu a ako si môžete tento DOM nadstaviť. To znamená, ak ste pripojení, tak by ste mali mať zobrazenie v zelenom poli, to znamená, momentálne som pripojený k dátam CQG. Do tohto polička si môžete vkladať jednotlivé inštrumenty. To znamená, buď si kliknete na vyhľadávanie, ja tam mám momentálne aktuálny kontraktný mesiac pre IS. V tomto poli máte demo, pokiaľ by ste mali live účet, tak vám tam sa bude zobrazovať číslo vášho účtu. Ja mám momentálne otvorený DOM, v ktorom vidíte aj volume profile, to znamená, keď si kliknete pravým tlačítkom do tohoto pola, tak vidíte jednotlivé funkcie, to znamená, môžete si tento volume profile odstrániť a máte základné rozhranie DOMu. DOM má dve verzie, a to statickú a dynamickú. Momentálne sa pozrieme na statickú, to znamená, jednotlivé ceny sa nám hýbu na strane buy a na strane sell. Aktuálna cena sa nám zobrazuje v tomto poli. Pokiaľ si chcete zmeniť na iný formát, to znamená, dáme si tam dynamický, tak v hornom poli sa vám zobrazí uzamknutie centrovania tohto domu. To znamená, momentálne vidíte len aktuálnu cenu. Nevidíte hĺbku trhu. Ja to zmením späť, to znamená, dám si tam znova momentálne som to prepol na kompaktný mod, to znamená, vidíte len DOM bez ostatných tlačidiel, ktoré vám ukazovali použitie prakticky jednotlivých exit stratégií alebo jednotlivých vstupov. To znamená, ja sa pokúsim vrátiť na klasické rozhranie, pridám si tam takisto volume profile, to znamená, máte takéto nadstavenie, prepnem to na full mode a vidíme prakticky spodné tlačítka. V spodnej časti tejto lišty máte tlačítka na buy market, na sell market, tu vám zobrazuje, či máte otvorenú nejakú pozíciu, zobrazuje sa vám tu profit, prípadne loss. V tejto spodnej časti máte tlačítka na umiestňovanie jednotlivých príkazov, prípadne na exit stratégie.